Útorkové správy z raja budú znovu plné zaujímavostí z regiónu. Vítajte pri ich sledovaní. Dnes uvidíte, ako sa zmení systém parkovania v Martinskej nemocnici, okolko si od nového roka prilepšia zamestnanci železničnej spoločnosti Slovensko, prečo sa žilinskí workoutisti hrajú na Ježiška a pozrieme sa aj na to, čo priniesol veľký vietor v šatni basketbalistov týmu PPTV Raj. Ministerstvo zdravotníctva zaviedlo tento rok bezplatné parkovanie pri nemocniciach pre pacientov a ich sprievod. Chcelo zamedziť tomu, aby zdravotnícke zariadenia takto zarábali na chorých. V Martinskej nemocnici však táto novinka zatiaľ neplatí a každý, kto s autom vojde do areálu, zaplatí parkovné. Už po novom roku sa to však má aj tu zmeniť. Podľa ministerstva zdravotníctva majú parkoviská pri zdravotníckych zariadeniach slúžiť predovšetkým pacientom a nemajú byť zdrojom príjmov. Aj preto sa od 1. júla vo viacerých nemocniciach po Slovensku zaviedlo bezplatné parkovanie. Koncepcia počíta s tým, že až 70% parkovacích miest má slúžiť pre pacientov a ich sprievod, z toho 6% pre ťažko zdravotne postihnutých, ďalších 30% miest bude vyhradených pre zdravotnícky personál. Parkovisko Martinskej nemocnice spravuje externá firma, aj preto tu bezplatný vjazd autám zatiaľ nezaviedli. Nemocnica vybrala za mesiac priemerne viac ako 10 000 eur, zmluva im však vyprší 31. decembra. Od 1.1. budú pacienti a klienti nemocnice parkovať zadarmo, budú parkovať na tzv. Zbernom parkovisku v prvej parkovacej zóne. Tam bude prístup v podstate neobmedzený. V nemocnici sú okrem tejto ešte ďalšie dve zóny. Jedna určená pre jej zamestnancov a druhá umožňujúca parkovať pacientom priamo pri jednotlivých pavilónoch. Tu dôjde k zmene, keďže samotný areál bol často zahltený autami. Aj v tejto časti areálu bude parkovanie zadarmo, ale len pre urgentné prípady, pre dovoz rodiacich žien, pre dovoz úrazov a podobne. Ostatní pacienti budú mať do tejto časti areálu, kde je asi 50 miest viac zakázaný. Na zbernom parkovisku je zhruba 100 miest. Žiadne preukazovanie sa pečiatkou, či bol pacient skutočne u lekára, sa však nechystá. Nemocnica bude robiť náhodné kontroly. My v zásade nevieme nájsť účinný spôsob, aby k nejakému istému zneužívaniu, tak to nazvem, nedochádzalo, alebo nebudeme robiť všetko preto, aby naozaj na tom parkovisku parkovali len pacienti, len klienti nemocnice, aby tam neparkovali napríklad naši zamestnanci alebo ľudia zvonku. Rampy na svojom mieste zostávajú aj v budúcom roku, pretože nemocnica bude prostredníctvom nich zisťovať, ako systém bezplatného parkovania funguje a či náhodou nie je zneužívaný. Pre televíziu Raj, Zuzana Marčeková. Nekonečný príbeh o bezplatnej doprave pre žilinské deti má možno svoj koniec. Od januára budú môcť aj malí žiaci, ktorých rodičia majú voči mestu podlžnosti, jazdiť do školy mestskou dopravou bezplatne. Dostupná by mala byť pre všetky deti v Žiline, ktoré ešte nepresiahli vek 15 rokov. Bezplatnú dopravu doteraz blokoval primátor Igor Choma, ktorý predtým nepodpísal návrh na zrušenie podmienky bezdlžnosti. Teraz sa však už budú môcť dopraviť do školy zadarmo všetci malí žilinčania bez rozdielu. Ohňostroje, petardy či iná zábavná pyrotechnika. Počas Vianoc a oslav Nového roka sú pre jedných potešením a pre druhých utrpením. Na základnej škole v Trenčianskej Turnej sa snažil policajný pyrotechnik deťom vysvetliť, ako by mali s pyrotechnikou zaobchádzať, aby bola naozaj zábavná a nie nebezpečná. Pyrotechnika je určená na zábavu, nie na to, aby spôsobila zranenie. Pred blížiacimi sa sviatkami prišiel už 15. krát poučiť deti o jej nebezpečenstvách pyrotechnik. Deťom dá inštrukciu o tom, aké sú nebezpečenstvá zábavnej pyrotechniky a akú môžu používať, akým spôsobom a kde ju môžu používať. Cieľom polície je deti upozorniť na následky, ktoré môže spôsobiť. Mnohí si myslia, že mne sa to stať nemôže a býva to tak, že nevieme, komu sa to vlastne stane. Minulý rok sa počas Silvestra na celom Slovensku zranilo 55 ľudí, z toho 10 detí. V Trenčianskom kraji sme evidovali iba jeden prípad, ku ktorému sme v tejto súvislosti vyslali ambulanciu záchrannej zdravotnej služby. Zdá sa, že prevencia prináša svoje ovocie. Počet zranení sa v Trenčianskom kraji znižuje. O rok predtým, v roku 2015, to však bolo až 6 prípadov. Z
toho jeden výjazd k osobe mladšej ako 18 rokov. Je zábavná pyrotechnika spoľahlivá? Je to 95% z Číny, takže môže sa stať, že pri tej výrobe dojde, pri tej technológii k nejakému zádrhelu alebo poruche a vlastne ten výrobok je od výrobcu už nespôsobili a vtedy sa môže stať, že dojde k tomu výbuchu nie vtedy, kedy má. Deti sa o pyrotechnike dozvedeli veci, o ktorých predtým nevedeli. No, že by sme nemali pustiť akože pyrotechniku v rukách, napríklad tie ohňostroje alebo také. Nevedel som, že sa to nemôže používať v blízkosti domu a že má to akoby stupne, že napríklad mladí deti a tak ďalej. Tak viem, že mám počkať 15 alebo 10 minút, alebo aj dlhšie. Pre televíziu Raj, Peter Peťovský. V železničnej spoločnosti Slovensko dostali pekný predvianočný darček. Od budúceho roka jej prevádzkovým zamestnancom zvýšia platy. Od 1. februára mzdy najviac porastú rušňovodičom, výpravcom, elektromontérom, návestným majstrom a signalistom. Vedenie spoločnosti sa s 11 odborovými organizáciami dohodlo na 9% zvýšení taríf. Železničiari zavedú v budúcom roku aj nový systém odmeňovania, ktorý sa dotkne všetkých zamestnancov spoločnosti. Čo by to boli za vianočné hody, keby na nich chýbal poriadny kus mesa? Vedia o tom na celom Slovensku a trochu z Vianoc si ľudia vyskúšali stráviť aj v Čadci. Ochutnávku pečených klobások, jaterníc, kapustnice či punču neprekazilo ani sichravé počasie. Čas zeleninových šalátov je na dobro preč. Prichádzajú sviatky a s nimi klobásky, jaternica a slaninka. A dobré mesko neobyšlo ani Čadcu. Aj tu majú svoje pravé špeciality, ktoré rozvoniavali na vianočných trhoch. Máme jaternice, domáce, klobasy, pečienky s lokšou a cibulou, domáca kapusnica a vypečky. Na vianočnom stole obvykle zaudené klobásky nesmú chýbať. V každom kraji iný zvyk a na Kysuciach tiež. Prečacu sú najlepšie, sú z diviny, bo tu sú väčšinou poľovníci. Tu robí, každý si robí po svojom. A ja som mala najradšej, náš otec robieval všetko. A medzi iným robieval tie jaternice také z rohlíkov a potom také zemiakové. A to bolo najlepšie, to bolo lepšie ako to mesové. K vianočnej večeri nesmie chýbať ani domáca kapusnica. Najlepšie vraj chutí tá so širokými rezancami. Každý však na ňu má vlastný, niekedy tajný recept. Toto by som vám aj ja rád povedal, ale to vie môj kolega a on by ho nechce prezradiť. Nám sa však od kuchára typickú kysuckú ingredienciu podarilo vytiahnuť. Že podstatnou ingredienciou do kapusnice sú kysucké hryby. K dobrému jedlu nesmie chýbať niečo na zapitie, ale aj na zahriatie. No, na pitie treba jasne, že vianočný punč, varené víno, pre deti detský punč, a máme tu medovina musí byť a rybezlový perek. Je zima, tak sme si dali aj na zohriatie niečo. Mali sme cestu do mesta, tak sme sa zastavili. Vianočná atmosféra tak opantala aj Čadcu. A to až tak, že mnohí miestni zabudli, že je ešte stále pôst. Pre televíziu Raj, Anna Mazreku. V Novej Dubnici mohli mať výbuchy už 2 týždne pred Silvestrom. Napokon sa však nekonali. Muž zalarmoval políciu, pretože si všimol blikajúci predmet na ľavom zadnom kolese Škody Octavia. Na miesto bol okrem hliadky vyslaný aj pyrotechnik, ktorý vykonal obhliadku detektorom. Neznámy objekt bol však len atrapou bomby. Testy neukázali prítomnosť výbušnej látky. Polícia však napriek tomu začala trestné stíhanie za všeobecné ohrozenie. Workoutoví nadšenci sú v Žiline známi nielen vytrénovanými postavami, ale aj stavbou ihrísk pre posilňovanie. No a práve jedno také v hodnote niekoľko tisíc eur sa rozhodli darovať do vianočnej súťaže. Podmienky sú jednoduché. Robiť dobré skutky. Workoutoví nadšenci sa pred sviatkami zahrajú na Ježiška. Budovali sme workout parky, organizovali sme jedny z najlepších súťaží na Slovensku a toto všetko sa nám podarilo pomocou hlavne ľudí, že sme dostali taký veľký support od ľudí a vďaka tomu to všetko vzniklo. A teraz to chceme tým ľuďom vrátiť. Jeden šťastlivec získa multifunkčné ihrisko, kde môže začať pracovať na svojich svaloch aj bez fitness permanentiek. Stačí do 24. decembra urobiť ľubovoľný dobrý skutok. Ten dobrý skutok si musia nejako zdokumentovať, uploadnúť to na Facebook, označí nás tam a my vyberieme ten najlepší dobrý skutok a ten
Kto spraví najlepší dobrý skutok, získa od nás workout park v hodnote 2400 eur. Borci z workout týmu Žilina sú pripravení aj na prípadnú kalamitu šlachetných činov. Budeme to vyhodnocovať na základe podstaty, hej, či niekto napríklad poupratoval, či niekto urobil pre niekoho niečo v núdzi, hej. Keď toho bude moc, tak sme sa rozhodli, že dáme dokopy celú našu komunitu, vybereme nejakých 3 až 5 najlepších a dáme verejné hlasovanie. Zdroje na takýto vianočný darček vyzbierali z 2% daňových príspevkov. Nepôjde len tak o nejakú drobnosť, ale o plnohodnotné miesto na cvičenie. To je úplne multifunkčné ihrisko, kde si zacvičí ktokoľvek. Športovci z celého okolia tak majú ešte niekoľko dní na to, aby pomohli niekomu, kto to skutočne potrebuje. Za odmenu im možno budúci rok rapídne porastú svaly. Pre televíziu Raj Tomáš Ďutka. V hokejovom klube MSHK Žilina nemá nábor nových posíl konca kraja. Kým v tejto sezóne Vlci väčšinou hľadali nové mená do útoku, tentokrát siahli po novej akvizícii do obrany. Do tréningového procesu sa už zapojil Lukáš Kozák. Ten má skúsenosti aj z KHL, v ktorej obliekal dres chorvátskeho Medveščaku Záhreb či bratislavského Slovana. V minulosti hrával aj v Martine či v Dukle Trenčín a vyskúšal si aj českú najvyššiu súťaž. Kozák má na konte aj 20 štartov za seniorské Ačko. Svoje kvality bude môcť ukázať už zajtra v zápase s Popradom. So záverom roka zavítal do šatne basketbalistov Žiliny poriadny vietor. Okrem toho, že sa im vrátili túžobne očakávané americké zbrane v podobe Holcomba a Wrighta, majú nečakane aj nového trénera. Zmeny v šatni týmu PPTV Raj neunikli ani našim očiam. Misia najmladšieho kouča v histórii našej extraligy trvala 18 kôl. Maroša Moravčíka strieda tandem Richard Úrina Peter Milberger. Asistentom zostáva Miroslav Futo. Nečaká ich však nič jednoduché. Určite treba zlepšiť disciplínu a prácu v obranných činnostiach. Ten tým ešte som zvnútra ani nevidel, takže najskôr si ho budem musieť trošku overiť a uvidíme, čo tí hráči zvládnu. Zmena lodivoda prekvapila aj navrátilcov spoza oceánu. Noví tréneri môžu okrem nováčika Browna počítať aj s duom Wright Holcomb. Yeah, definitely surprise. Je to doslova šok. Verím ale, že to bude pozitívna zmena, ktorá nám pomôže zlepšiť sa. Čaká nás teraz proces spoznávania sa. Každý tréner má svoj systém, ktorý budeme musieť čo najrýchlejšie prijať, veriť mu a snáď budeme znova vyhrávať. Opory týmu poriadne potrápili americké úrady. Nie je to vina klubu. Jednoducho FBI si dávala neustále na čas. Zbytočne naťahovala papierovačky. Je to už minulosť. Už som tu. Najhorší možný scenár, že ťahúni prídu až po Vianociach, sa nenaplnil. Vidina stráviť sviatky v USA však hráčov lákala. Samozrejme, že by som bol rád so svojou rodinou, ale toto je moja práca. Je pekné byť znova so spoluhráčmi. Namiesto ďalšieho odpočinku čaká tým kolotoč zápasov a prísnejší režim. Nemusí to byť vždy len tročou rukou. Treba nastoliť určité pravidlá, aby vznikla dôvera medzi hráčmi a trénermi. A ja si myslím, že toto je prvoradý cieľ, pretože inkasujeme príliš veľa bodov. Fanúšikovia si už teraz môžu do kalendárov poznačiť najbližší domáci zápas. 27. decembra hostia Žilinčania Košice, ktoré už raz doma zdolali. Pre televíziu Raj Tomáš Ďutka. Čo privial nový vietor do šatne basketbalistov, už vieme. Čo prinesie ten naozajstný, sa dozvieme v počasí. To zajtrajšie by malo byť prevažne polooblačné. Objaviť sa môže aj sneženie. Najnižšia nočná teplota by sa nemala dostať pod mínus 3 stupne Celzia. Najvyššia denná teplota sa bude pohybovať niekde okolo nuly. Utorok patrí na televízii Raj cestovaniu. Najprv vás povozí Roman na Dáni v Buzmánii a potom vás vezmeme do Maká a Hongkongu v našom cestopise. To všetko po správach, ktoré sú na konci. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vás opäť zajtra o 18:45.